že nie každého hádza do jedného vreca proste. Sú tu takí ľudia už, čo sú aj zmenení. A čo keby sme vám zobrali tašku? Idete k nám. Ale tú ľahšiu. Volám sa Katka, mám 32 rokov a pracujem ako salesianská misijná dobrovoľnička tu na Luniku 9. Momentálne som tu 3 roky. Dievčatá, počúvajte, ideme hore a tam vám poviem, čo je prekvapenie, dobre? Bývam na byte s ďalšou dobrovoľničkou a teda všetky dievčatá dobrovoľničky bývame tam. Bývame v takom vchode, myslím, že v najslušnejšej ulici medzi Romami. To bol od začiatku môj sen a ja som od začiatku chcela, že keď pôjdem niekde na misiu, chcem tam byť medzi tými ľuďmi. A asi preto, lebo som si predstavila, že ako môžem chcieť niečo od iných, ak to sama neprežívam. Že ja by som tu dochádzala z nejakých oveľa lepších podmienok, akých sú oni. A im by som rozprávala, ako majú žiť, že to by mi nejak nešlo. Nemusím potom hovoriť iba slovami, ale hlavne skutkami a tým bežným životom. Povedzte mi, či nikto z vás sa nejakým spôsobom nedozvedel naše prekvapenie? Nie. Fakt? Nie. Na to nikdy. No, to by ste chceli vy, ale ja vám poviem, čo bude. Takže ideme. No, niekto by si predstavoval, že je to len o činnosti, ale práve, že je to skôr o prítomnosti. To, čo som hovorila, to, že sme tu, to, že s nimi vytvárame vzťahy, že tú dôveru budovať, to je veľmi ťažké a vlastne myslím, že človek môže vstúpiť do toho vzťahu hlbšie až po nejakom čase a postupne si buduje ten vzťah a až potom sa vzájomne začne ovplyvňovať jeden druhého, teda ja ich, oni mňa. Tí, čo sú na Luniku 9, niektorí môžu za to, ako žijú, ale niektorí nemôžu za to, ako žijú. A keď človek vstúpi až dnu, až potom môže posudzovať veci. Čím som tu dlhšie, tým viac si to uvedomujem, že teraz napríklad, keď mám nastúpiť do školy, bude mi chýbať to, že som s nimi menej. Ideme tade, tu bude lepšie. Tak tu domov. Tak ideme tade, dobre, aby sme nešli popri ceste. Mám ich rada a sú mi takí ako, niektorí ako moji súrodenci, niektorí ako kamaráti. A tak. Ja si myslím, že prvá vec je, že každé dieťa a každý mladý človek potrebuje pomoc, ale niektorí dostávajú tú pomoc viac od rodičov doma a tam, kde rodičia zlyhávajú, tak potom je potrebné, aby tí druhí nastúpili a vlastne im dávali to, čo v rodine sa zanedbalo. A myslím si, že práve tu je možno ani nie tak veľmi tá materiálna bieda, aj keď aj to je, ale za tú už vidím teraz po 3 rokoch, že častokrát si môžu sami za tú materiálnu biedu, ale za tú duchovnú biedu, ktorú, že rodičia im neodovzdajú to, čo by im mali odovzdať, tak tie deti nemôžu. Ahoj. Ej, už sa sami obslúžia. Zapovedala si, že ja idem prvá. Míša ide prvá, dobre? Skôr tu je potrebná pomoc na tej duchovnej a duševnej rovine. Pomôcť im, tým deťom, dať to, čo im nedali doma, dať to, čo im nedali rodičia, lásku, čas, takú výchovu s normálnym ľudským alebo aj kresťanským hodnotám. Mi povedz pravdu pravdúcu, naozaj pravdu, že či fajčíš s Jankou? Už ja nefajčím. Ale si fajčila? Tak fajčila som už nie. Nemohla by si byť ty tá, ktorá by si to zaviedla vo vašej partii, že prestanete fajčiť? A nie kvôli mne, kvôli tebe.
to, že zažijú medzi nami určité veci a s nami, to, že niečo im rozprávame alebo o niečom sa spolu rozprávame a diskutujeme, aj keď to možno hneď nepríjmu, ale po čase vidím, že ten život ich sa mení a častokrát sa stane, že deti učia svojich rodičov, čo majú robiť. Keď som išla na dobrovoľníctvo, skôr som si myslela, že ja budem dávať a ja budem robiť druhých šťastnými, ale potom som zistila, že aj mňa to robí šťastnou, že aj mňa to naplňa a že častokrát viacej dostanem, ako som dala. Môžeme si dať Pirena Mare Roma, takú rýchlu. A potom dáme aj inú, keď budete chcieť. Pirena Mare Roma Kode Pireno Gidi Pentero De Piren Palo De Voro Bolesca Mente Vika Šukare Speskele Ate Gide. Určite ma vždy dojme, keď niektorí prejavia vďačnosť, lebo zase nie sú až tak veľmi naučení prejavovať vďačnosť, povedia ďakujem občas, aj keď ich to musíme učiť viac. Ale ako vidím na nich, hej, že napríklad sa im to páči, ale častokrát sú ešte zameraní len na to, že páči sa mi to, lebo mi je to príjemné, lebo mi je to dobré, ale ešte ich musíme učiť tomu, aby si uvedomovali, že vlastne niekto za tým stojí a aby mali toho druhého radi. Mňa veľmi vždycky chytí za srdce, keď cítim, že ma oni berú ako jednu z nich. Toto sa mi najviac páči asi a stáva sa mi to. Volám sa Rita Paugová, študujem na vysokej škole. Dobrovoľníctvu sa venujem asi už 4 roky. Pracujem v programe Big Brother Big Sister, kde pôsobím ako dobrovoľník. Venujem sa Andrejke, pôsobím vlastne ako jej nejaká staršia sestra. Čau, drobče! Judita Palugová je strašne veľmi super človek. Mám ju strašne rada. A robí pre mňa aj to, čo iní ľudia nedokážu. Prvýkrát, keď som sa s Andrejkou stretla, tak to bolo ešte malé dievčatko, ktoré bolo plné nadšenia. A veľmi sa tešilo vôbec z toho, že sa im niekto venuje. Má len maminu, ktorá sa jej venuje, ale myslím si, že nestíha to pokryť tak, aby zabezpečila aj tie finančné prostriedky a tiež sa venovala dcere tak a v takom rozsahu, ako by bolo potrebné sa venovať tomu dieťaťu. Pýtala sa aj takto na školu, že čo chce vlastne ďalej robiť? Vieš čo, ona mi asi rok dozadu hovorila, alebo dva, že chce byť to, čo ja. Že chce proste tiež takto robiť s deťmi a tak, ale ten teraz už má úplne iný cieľ. Vie, že chce ísť na vysokú školu, ale keď som sa jej opýtala, čo chceš robiť, ja neviem. Sme troška slabšie ako sociálna rodina, tak nám to takto pomáha. Nech sa rozhodne na akúkoľvek školu ísť, má nárok na štipendium. Ja. Takže ty môžeš školu hradiť zo štipendia. Ja práve, že nechcem jej tú školu dopriť, ja chcem, aby sa práve že vyučila, aby to znamenalo. Ja ti rozumiem, ale že nemusíš sa obávať ani toho, že to nebudeš mať z čoho zaplatiť. Maminke veľmi záleží na tom, aby sa jej dcera mala lepšie, ako sa mala ona. Ale bohužiaľ, treba ju, aj maminu treba trošku usmerniť, že akým spôsobom to dosiahnuť. Dobre, tak ideme na ten nákup. Dobre. A kedy prídete asi? No, tak možno hodinku, hodinku a pol. Dobre. Aj viac. Dobre. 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 A počúvaj, že by je zlá. Pre moju dceru je ako staršia sestra a bere si od nej príklad. Momentálne je čas prázdnin, tak máme taký voľnejší program, kedy ideme na zmrzlinu, rozprávame sa, možno ideme niekam na výlet, na plaváreň, ale počas roka sa venujeme aj hlavne činnosti vzdelávacej, kde sa spolu učíme, píšeme úlohy, aby mala potom neskôr možnosť dostať sa na lepšiu strednú školu. Veľmi si to vážim. Iný človek by to pre nás nespravil.
myslím si, že tu moju dceru to aspoň troška posúva dopredu. Andrejka, ona je veľmi tichučká, utiahnutá. Dokonca niekedy máme problém s tým, že nevie sama, čo by mohla, čo by chcela. Ale ona je veľmi, zase veľmi taká citlivá a veľmi milá. Veľakrát som od nej počula to, že deti, ktoré nie sú romského pôvodu, sa jej vysmievali alebo prípadne možno mali nejaké narážky. Čiže tam tú osobnosť človeka formuje viacero faktorov. Nemôžem povedať, že je to vyslovene len v rodine. To asi rifle. A aké? Také a farba? Andrejka sa týmito nákupmi učí aj to spoznávať hodnotu veci. Učí sa hospodariť s peniažkami, ktoré má na daný mesiac. Čiže vie, že keď si tento mesiac kúpi drahšiu vec, tak budúci mesiac si bude musieť ušetriť. Tieto peniažky sú vlastne z projektu alebo z grantu a na každé dieťa máme určitú sumu peňazí na 10 mesiacov, 10 školských mesiacov. Tak si vyber, ktoré sa ti páčia. A poprosíme veľkosť. Ja ju určite musím trošku usmerniť pri tom nákupe, lebo ja sa starám o jej peniažky, čiže nemá ich ona doma, ale musíme my dobrovoľníci dávať pozor na to, aby tie peniažky boli neboli minuté behom, môžem povedať, aj jedného dňa. Učí ich aj šetriť s tými korunami, aby vedeli, ako to je, že nie všetko naraz hr, ale aby si proste šetrila. Takže ona, keď si ide niečo pozrieť s ňou, tak si vybere presne tak, aby mohla aj dačo ušetriť, aby mohla mať aj na potom. Veľmi mi záleží na tom, čo s ňou v budúcnosti bude. A ak náhodou skončím v projekte, ja sa určite budem o ňu zaujímať, určite ju budem ťahať, aj keď nebudem mať ďalšie deti, ktorým sa budem venovať. Neviem si ani predstaviť, že by prestala za nami chodiť. Bolo by mi za ňou strašne ľúto a smutno. Je dôležité je ukázať obidve strany tej mince, aby vedela, aby si mala z čoho vybrať a aby sa vedela sama rozhodnúť.